Sme vo vesmíre sami? Túto otázku si aspoň raz položil asi každý obyvateľ na tejto planéte. Táto otázka v ľuďoch prebúdza zvedavosť, ale aj strach. Čo by sa stalo, keby to bolo na 100% potvrdené a samotnú existenciu mimozemšťanov by potvrdili aj vysoko postavení ľudia? Dôkazy o existencii druhých svetov neklamú. Existuje veľmi veľa ľudí, ktorým sa podarilo zachytiť neidentifikovateľné objekty alebo nevysvetliteľné javy. Slovensko nie je výnimkou. Tisíce ľudí hlási svoje svedectvá o nezvyčajných objektoch na sociálnych sieťach a niektorí to môžu podložiť aj fotografiou alebo videom. Nie vždy sa môže jednať o pravdivú fotografiu, no niekedy sa jedná o nevyvratiteľný dôkaz. Tieto dôkazy bývajú ale často vyvrátené práve ľuďmi, ktorí sa pokúšajú dané súvislosti zatajiť, vysvetliť alebo vyvrátiť. Kto vie, čo sa naozaj odhráva na našej Zemi? Existujú miesta, ktoré sa stali pre milovníkov UFO senzáciou, napríklad oblasť 51. Ľudská zvedavosť a túžba po odpovedi býva často nezastaviteľná a nekonečné zatajovanie faktov núti ľudí, aby pátrali po pravde sami. Väčšinou sa však ľuďom nedostane 100% potvrdenej pravdy. A aj keď sú dôkazy často presvedčivé, ich tvrdenia bývajú často nevypočuté. Pozrime sa ale na dávne civilizácie. Ľudstvo v minulosti má nevyvratiteľné dôkazy o existencii mimozemských civilizácií. Hovoria o tom napríklad aj hieroglyfy v Egypte, na ktorých sa zobrazujú lietajúce taniere alebo podivné bytosti. A tieto bytosti nemôžu pochádzať z tohoto sveta. Ľudia tieto bytosti mohli uctievať ako svojich bohov, návštevníkov z nebies alebo spasiteľov z vesmíru. Každý jeden artefakt alebo starodávne maľby sú dôkazom, že mimozemské civilizácie naozaj existujú. Ďalším dôkazom existencie mimozemských civilizácií sú únosy, kontakt alebo nevysvetliteľné zmiznutia ľudí. Títo ľudia opisujú svoje zážitky ako neopísateľné a nevysvetliteľné. Priamy kontakt s týmito bytostiami zažíva čoraz viac ľudí. Osobne poznám niektorých ľudí, ktorí mi celé roky rozprávali, že videli UFO, alebo tvrdili, že majú skúsenosti s týmto fenoménom. Jeden známy mi tvrdil, že boli na opekačke pri Tribečských lesoch. Spolu so svojimi dvoma kamarátmi mal vidieť veľký objekt, ktorý hlučne preletel nad ich hlavami. Každý z nich mi tvrdil to isté a vraveli mi to dávno predtým, než som sa sám začal venovať tejto téme. Odmietli so mnou spraviť video o tejto udalosti a preto vám to hovorím aspoň týmto spôsobom. Určite aj mnohí z vás majú podobný zážitok. Môžete mi ho napísať do mailu, ktorý nájdete v popise tohto videa, alebo do komentáru. A s vaším dovolením by som spravil špeciál práve s vašimi príbehmi. Čo si myslíte vy? Je existencia mimozemšťanov popieraná z nejakého vyššieho dôvodu? Alebo sa naozaj jedná iba o fenomén? Dôkazy o existencii mimozemských bytostí sú nezvratné a sám môžem potvrdiť, že som zažil zo pár vecí, ktoré nedokážem opísať. Napríklad jedna takáto vec sa mi podarila nahrať. Je len na vás, či uveríte. Tento zvuk vychádzal z mojich slúchadiel. Najzaujímavejšie na tom bol fakt, že slúchadlá neboli zapojené a zvuky boli strašne slabé, takže som musel vypeckovať mikrofón na maximum. Či už mi veríte, je iba na vás. No chcel som sa podeliť o jednu z mojich skúseností. Ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa. Dúfam, že sa vám páčilo a zanecháte mi tu like a odber ako dôkaz. A teším sa na vás pri ďalšom videu.